pekne, aby to. Takže ľudia, tu je televízia Markíza. No, ako sa tu stalo? Ona vraví, že my sme ako špinaví. Ale mince, keď si dávala dole ponožky, a si z Určite toho, nedám ti a si z toho, ponožky. vyčistí graty, mala si to handy, ty fuj, ty smrdáci. Nie, že si opýta, ale vraví si poriadne. Určite na boty. No, No, prosím vás, ale poďte tu, ako do ale mikrofónu. mala sa to hanby za 5 eur, že sa opýta zase 5 eur, keď si opýta. No. No, a prosím vás, a vy ste tam chodili? No, áno, ja som tam chodila, ale jeho otec sa vyjadral, že my tam chodíme za voli jedlo. Jaké boli jedlo? Čo oni nikdy